prvou letnou posilou Ešteka Šamoríny. Ondrej Vrábel, Ondro, ty prichádzaš z Fortuna Ligy z FC Nitra. Prečo si sa rozhodol pre Ešteka Šamorín a čo ťa zaujalo na tomto projekte? Tak v prvom rade by som sa chcel poďakovať trénerom, ktorí si ma sem vybrali, ktorí tu teraz trénujú a ktorí ma taktiež viedli FC Nitra. Som rád, že môžem pôsobiť v tomto klube. Je to naozaj dobrý klub, skvelá partia, čo už som zistil po prvom tréningu, sú to mladí chalani, všetci vedia z lobdov, je to technické mužstvo a ja sa im budem, pokúsim sa im pomôcť a na ihrisku alebo mimo neho a ďakujem Šamorínu, že tu môžem pôsobiť. S akými osobnými ambíciami alebo tímovými ambíciami prichádzaš do Ešteka, keď hovoríš, že by si im chcel pomôcť, tak kedy si povieš na konci sezóny alebo v akom prípade si povieš, že si splnil túto pomoc? Tak v prvom rade potrebujem začať hrávať, keďže v minulom klube to už tak nebolo ku koncu. A pokúsim sa im pomôcť či už asistenciami alebo gólmi, čo by som bol veľmi rád, keby sa chytím týmto smerom. A čo sa týka tímovosti, tak určite, aby sme skončili na popredných miestach tabulky. Dobre, ďakujem a prajem veľa šťastia v našom drese.